Priatelia, vítajte v našej galérii Matice Slovenskej, v ktorej postupne budeme predstavovať naše umelkyne, ktoré vystavujú v rámci prvej kolektívnej výstavy. A prvou z nich je Veronika Lusíniová, ktorá je príbuzná, respektíve vnučka Márie Javornickej, ktorá bola taktiež umelkyňa. No a Veronika Lusíniová sa venuje takémuto kvalifikovanému ezoterickému umeniu. Takže by som bol rád, keby nám predstavila prvý obraz, ktorý je vlastne Mandala Triptych. A je to vlastne najnovšie dielo, takže vás poprosím o krátky popis tohto diela. Takže pôvodne som túto mandalu malovala ku mne domov do obývačky a ja malujem intuitívne obrazy, takže základná myšlienka, ktorú som chcela zachytiť v tej mandale, je nejaká hojnosť, pokoj v domácnosti a taká príjemná, pozitívna energia. Robila som ju skoro pol roka, tú mandalu. Začínala som vlastne od stredu, kedy som si narysovala tento vzor, ktorý som postupne vyfarbovala akrylovými farbami a znova obťahovala a pokračovala som ďalej. Základný návrh bol iba pár kruhov a vlastne tento stred a ostatné vznikalo už počas tvorby. Ostatné som nemala premyslené. Takže to máme mandalu. Druhé dielo sa volá Ursus. Vy používate vlastne meno Ursus ako pseudonym. Prečo práve to meno a ako to súvisí s týmto obrazom? Ursus práve preto, že sa volám Veronika Ursíniová a Ursus je vlastne po latinsky medveď, takže aj meno Ursínie je odvodené od slova medveď. No a tento medveď pre mňa znamená viac, ako sa zdá. Mne sa opakoval veľmi veľa, veľmi dlho jeden sen s medveďom. Takže som sa ho rozhodla zachytiť a zachytila som ho vlastne ako takú bytosť. Kvázi vytvorila som nejaké egyptské nové božstvo, ktoré sa volá Ursus, je to medveď. Takže je to troška jungovské, nie? Áno, je to vlastne spojené s psychológiou veľmi tento medveď. A s nejakým môjim vnútorným strachom a vnútorným bojom, ktorý som sa rozhodla prekonať tak, že som ho vlastne prijala za svojho. Takže tie obrazy sú istým spôsobom aj terapiou. Áno. Ďalej tu máme staršie diela, tri. Teda začneme asi tým najstarším. Mne to evokuje akýsi astrálny svet, alebo nejaký pohľad do nejakej inej dimenzie. Tento obraz je namalovaný olejovými farbami a vznikol po mojom veľmi silnom zážitku. Bola som na kraniosakrálnej terapii, kde počas toho som vlastne mala zavreté oči a videla som rôzne útvary, rôzne vzorce. No a snažila som sa zachytiť nejaký ten pocit z tej terapie, ktorý mi ostal. No a tu vidíme Vitruvium Man motív, k tomu by som tiež rád si vypočul nejaký krátky popis. Tento obraz som malovala pre svoju obvodnú lekárku, ktorá mi veľmi pomohla. A môj zámer bol vytvoriť obraz vlastne k lekárke do čakárne, ktorý bude nejakou liečivou energiou pôsobiť na tých ľudí, ktorí čakajú u lekárky. A tak nejak mi tam vznikol aj ten Da Vinci muž. Aha, no a ten posledný obraz, čo je ešte? Ten posledný obraz je tiež forma liečenia a seba liečenia. Tam vlastne obkreslené moje ruky. A trošku je tam preuzaté aj, práve som čítala knihu o buddhistickom mníchovi, takže tie oči ma tam inšpirovali, je to aj tam zachytené tiež. Takže troška aj tie východné filozofie. Trošku aj. No dobre, tak ďalšie teda plány, aké sú v rámci teda výtvarnej tvorby, na čom teraz pracujete a tak ďalej? Momentálne mám rozpracovanú takú mačku na objednávku, takú veľmi zaujímavú, trošku mandalovú, trošku takú psychedelickú. A ďalšie plány sú, pracujem na svojej stránke, web stránke a učím sa šiť, takže bude to aj vlastne. Bude tam nejaká inšpirácia z tvojej mami? Bude tam takéto kombinácie. Ja pletiem aj makrame, ktoré robila aj moja prastará mama, takže, takže nejaké meké gény tam sú. Takže predstavená nejaká kontinuita tam je, v novej podobe. Áno, presne. Takže my ďakujeme za rozhovor, za prvý rozhovor s našou prvou výtvarničkou poradí a budeme samozrejme v ďalších takýchto rozhovoroch pokračovať.